V tomto videu chcem hovoriť o Husenkovej dráhe. Čo znamená Husenková dráha? Husenková dráha znamená, keď sa má človek dobre a na druhý deň sa má zle. Ďalší deň má dobrú emóciu a deň na to má zlú emóciu. Čiže je ako na Husenkovej dráhe. Hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole. A teraz otázka je, prečo to tak je? Kde je tá hlavná príčina? A toto som si takisto ja musel v živote uvedomiť, aby som mohol v živote napredovať. A dôvod je jasný. Ak je človek ako na Husenkovej dráhe, ak má dobrú náladu, potom má zlú náladu, veci mu vychádzajú, potom mu nevychádzajú, tak príčina je tá, že máš okolo seba osobu, ktorá má deštruktívne zámery. Hovorí sa tomu antisociálna osobnosť, ktorá má 12 vlastností, ale to niekedy v iných videách. To znamená, že vlastne účel tohto videa, alebo pointa tohto videa, vlastne ja na tom takisto pracujem a veľmi poctivo, je veľmi dôležité a kľúčové, akých ľudí máš okolo seba, akého človeka pustíš do tvojho priestoru, alebo do tvojho vesmíru, alebo do tvojej bubliny, nazvime to, akokoľvek. Je veľmi dôležité a treba si dávať sakra pozor, akú osobu do tvojho života pustíš, pretože môžeš mať pri sebe kamaráta, ktorý ti bude radiť, bude ti pomáhať, bude ťa podporovať a ty to cítiš vnútorne, že toto je ten človek, toto je ten môj kamarát, ktorého chcem v mojom živote mať. A palec hore, a takýchto chceme všetci. A ja, samozrejme. Ale potom môžeš mať osobu pri sebe, ktorá sa bude tváriť, že ti pomáha, bude sa tváriť, že ti chce dobre, ale ty sa budeš cítiť zle pri tom človeku. Budeš taký neistý, taký rozhádzaný. A toto je ten človek, ktorého by si mal zo svojho života vysadiť. Bohužiaľ, niekedy sa stáva, že takýto človek je aj v rodine. Môže to byť otec, mama, brat, bratranec, sesternica, najlepší kamarát. Vtedy samozrejme s tým človekom treba tú komunikáciu trošku obmeniť a treba akoby sa trošku vzdialiť v rámci komunikácie, neísť do hĺbky, nerozoberať nejaké svoje sny, svoje ciele. Toho človeka nechá tak, baviť sa s ním na tému dobré počasie, dobré cesty, všetko fajn, áno, jasná vec, OK? Takže tip v tomto videu. Pracuj na tom, aby si mal čo najčistejšie okolie v tvojom živote. Čiže vyberaj si, koho do tvojho života pustíš. Vyberaj si, komu dáš priestor byť v tvojom priestore, byť v tvojej nejakej bubline. A toto je vlastne kľúč, alebo taký message, alebo taký odkaz odo mňa v tomto videu. Každopádne, ak sa ti toto páči, alebo prípadne táto myšlienka ti dáva zmysel, tak mi napíš do komentu správu, čo si o tom myslíš, a každopádne sleduj ďalšie videá z tejto krásnej, teplej Floridy. Čau.